si mohli všimnúť najpočetnejší geomorfologický účinok, ktorým bola sedimentácia proti prúdu. Tam si mohli všimnúť v strede centrálnej časti koryta jeden z meraných zvukov. Ďalej, v tomto prípade sa jednalo o urýchlenie brehovej erózie, kedy mali zvyšky dreva účinok hlavne na v našom prípade v ľavej strane brehu, kde sa urýchlovala brehová erózia. Ďalej, tu si môžeme všimnúť zvyšky dreva, ktoré nemajú na koryto nejaký badateľný účinok. A v závere by som chcela podotknúť, že takmer teda 100% na lesnatosť územia v podstate determinovala prísun zvyškov dreva do koryta. Čiže aj od tohto záleží potom ďalší prísun dreva. A teda z geomorfologického hľadiska majú zvyšky dreva najväčší vplyv toku povodia Čremoš, najmä hlavne na sedimentáciu. A teda, keďže sa nejedná o nejaký väčší, významnejší tok, jednotlivé procesy, ktoré vyplývajú z tých činností, tých zvyškov dreva, nenarušajú okolité prírodné prostredie. Príliš negatívno zmysle. V tomto prípade tu mala možno veľký význam ťažba, keďže v tomto území sa dosť ťaží drevo, takže aj to vlastne z ťažby sem bol dosť veľký prísun dreva. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem. Otváram diskusiu. Ja sa hneď opýtam. Ten diskus ste robili skoro na jar, na jeseň, v lete? Na jeseň, na prelo, no asi koncom novembra, zhruba. Takže tá voda, množstvo vody, koryto bolo minimálne? Vtedy bolo minimálne, dokonca na niektorých úsekoch už aj hlad sa objavoval, lebo keďže to na Orave, tak tam je trochu chladnejšie. Brali ste od pramenia alebo nejaký segment už po prúde? No vlastne od vrcholu pohoria, no toho takého pohoria, to je tiež Čremoš, tak som šla od vrchu, kde sa vlastne rozvetvoval ten tok až po prameň, kde pramenilo do zádrivky, kde sa vlievalo do zádrivky Čremoš. Čiže od prameňa Čremoš po... No, ja som šla z opačnej strany. Aha, kedy. Proti prúdu? No hej, tak. Proti. Dobre, ďakujem. Nech sa páči, Tomáš. Ja sa te spýtam, narazila si na nejaké výsledky, ktoré boli v rozpore s tým, čo si predtým očakávala, alebo sa ti potvrdilo všetky hypotézy, s ktorými si išla do toho? Tak v podstate ma nič neprekvapilo z tohto, ale možno tá ťažba tam bola taká dosť, nečakala som, že až z tej ťažby tam budú také zvyšky, ktoré vlastne keby v niektorých úsekoch to koryto bolo totálne bez vody a bolo tam veľa proste smrečiny a takého, tam už sa vytvárali také stupne z tej ťažby a už sa to tam akumulovalo všetko. Tak to ma prekvapilo, inak v podstate ani nič ma tak neočakávanie prekvapilo. Mňa by zaujímalo, že ako sa stanovovali aj dotvoje geomorfologické efekty. Alebo že keby to drevo malo viacero efektov, by sa to začalo veľa, alebo... No, to som v spolupráci s mojim školiteľom. To bolo tak skôr. Na základe asi fotografii. Áno. Hej, to som, ja som vlastne každý úsek si odfotila a potom sme to klasifikovali všetko. Prišlo aj k nejakému rozvetveniu toho koryta, účinkom toho dreva? No, nejaká bifurkácia tam bola. Alebo, hej? Tak ty myslíš, že dva prípady. Ale to také slabé asi. Myslím si, že to by bolo dobre dať aj potom do ešte obyčajných bankovárky v blízkej budúcnosti. Vplyv toho dreva, ktoré tam sa nachádza v tom korite, bola podstatne väčší ako napríklad vplyv skal, alebo aj tie skaly môže vplyvať na aeróziu a podobne, alebo akumuláciu. Ono vlastne, keď sa nejaký zvuk, napríklad, to myslím, že
No, vlastne vplyvom aj toho, že sa tam akumulovalo to drevo, tak aj tie skaly sa v podstate malo to vplyv na ich sedimentáciu a tiež sa do toho zvuku keby dostávali vplyvom to aj teda. Čiže spolu pôsobí aj denní hajská, ja som bola skôr, ale aby si sa vám za to zaujali na ten drev. Ale to už je potom tie životné sa odvíjalo od toho dreva. Výskum ste doma, že korite, gumáky. No aj, ale nebolo tam ešte také plné korite, tak si dali. Dobre. Možno na budúce, ja neviem, to krokovanie, prečo ste nepoužili na týka troška GPS-ko na ale týka. Ale asi tam ani nebol signál, myslím. Tak, no, ale zase keď ste to robili na jeseň, tak sa to dá čiasto.